This is Noise. Loyal.
fantasticky. A koľký rokov ty sedíš na motorke? A asi od 5. Ale predtiekam, toto by som dokal predtiekam. To viem, to o tebe viem, pretože dovtedy som o tebe naozaj nepočula a potom sa zjavil ako blesk z jasného neba. Ja som počul, že v tom zebrať už každý malý chalan má motorku, je tak? Tak, skoro každý deň. A s kým napríklad tu zvykneš trénovať a kde chodíte trénovať, vy chalani v zebrade? Tu na dať chodíme a áno, predsedom klubu alebo s kamarátmi z Paňovie, to tak zapovia. Takže takto, napríklad som sa zvolil na trati, ale aj s takým Jodim Berešom, majstrom sveta, som chcel povedať. Áno, pre nás môže byť aj majstrom sveta, ale majstrom Slovenska niekoľko násobným. Potom s ním som začal a potom posledný výsledný. Takže aj on si občas vysadne na motorku, však škoda, že neprišiel do spolu do nás. A možno, že má nejakú inú prácu, robí auto alebo začo, ale potom sa zastaví. Isto určite ruky, až po lakte volejí, že to je celý on, ja sa aj s otcom. Ešte nám povedz, čo si o sebe, koľko máš rokov? 20. Na akú školu chodíš? Robím. Vyvesil a jedným firmy. Áno, takže tam si už v tomto kategórii dorastencov patrí poprvýkrát pretekajúcemu Františkovi Matu. František, poprvýkrát na trati, tretie miesto tvoje. Nech ťa hreje pri srdci a motivuje do ďalších pretekov. Pohár ti odovzdá Ondrej alebo Jaro, to uvidíme. Takéto špeciálne trofeje pre vás pripravil Jatojen Gro Klub Debrač. Druhé miesto, vybojované druhé, Kamil Kvasnička, 216. To vidíte na prvom mieste Martina Pesetiho. Pohare nad hlavu, správne teda trofeje. Lítože fotky musia byť. Pretekali medzi nimi aj naše dámy odvážne. Tretie miesto, Dominika Halasová. Najtenšia jaskyňa, ako som vôbec kedy videla. Druhé miesto, Alexandra Mariaková, Saška. Zase najohudnejšia, tanečnica. A prvé miesto, naša najlepšia slovenská enduráčka, Zuzana Gaherová. Kategóriu hobíkov. Na treťom mieste dvojica z Brezna, Jozef Parašín a Peter Murgáš. Druhé miesto z nedalekých Paňoviec dvojica Dávid Komiaty a Jan Varga. Dávid, pekne sa vystri, úsmev na tvár. Ideš tak, ako keby si na pohreb išiel. Šup, šup. Druhé miesto len pre vás. No a na prvom mieste, a teraz tlieskajte poriadne, Oliver Ronto a Jozef Ferenc. Srdečne gratulujem, 3 hodiny na trati bolo naozaj dosť. Jožko Ferenc, ty vraj chceš niečo odkázať. Áno, chcel by som sa poďakovať každému, ktorý je v klube, hlavne mojim rodičom, ktorí ma v tom začali sponzorovať a akože ďaká im, som tu a robím to, čo chcem. Takisto by som sa chcel poďakovať môjmu trenerovi, Jaroslavovi Tobešovi, takisto Ondrovi Vitvickovi a každému, kto je proste tu na prišiel. A Jožko. Ďakujem. Dámy a páni, toto sú robíci. Veteráni, tak tam tretie miesto patrí Lackovi Hnatovi a Janovi Tirpákovi. Druhé miesto patrí Jarovi Horvátovi a Štefanovi Telmanovi. Teraz to prvé miesto, Jozef Kšenek a Peter Babinec. Chlapi, gratulujem vám. Táto dvojica, Peter Babinec, čerstvý veterán a Jozef Kšenek. Páni sú veteráni. Víťazom z kategórie profi
Na treťom mieste je dvojica Tomáš Hostinský a Juraj Ladický. Druhý Zlatko Novosad a Martin Buchta. Na prvé miesto, to je úplne isté. Ja by som to chcela zavolať niekoho, kto má momentálne vo svojej poličke 169 pohárov. A keď mu dáme ďalší pohár, tak tam bude mať 170 pohárov. Na pódium si voláme Marika Haviara a Kuba Hrušku. Takže, len hlavne neprevážte tú bedňu, troška obávam. Marek, to fakt máš toľko pohárov? Nie, on chlap. Ty to teda rátaš, utiaš to aj Praha, lebo to kto robí? Žena. Ty už máš ženu, bože, tieto novinky, koľko ja sa tu dozviem od teba stále. Dva roky, no. To na 4 už, to roky. Nie mu veriť slovo. Tak ako Vladkovi, takže áno, Kubo Juríček. Plus. Á, Luky Rosina, áno. Kuba Juríček plus Luky Rosina. Toto sú oni, dámy a páni. Páni, vy poháre nad hlavou a víťazné fotky. Úsmev.